Oheň a kov. V horúcom objatí ohňa mení sa tvrdý kov na poddajnú hmotu, ktorú možno formovať do ľubovoľných tvarov. Vybavenie kováckej dielne je jednoduché, lebo najdôležitejším pomocníkom je tu oheň. Kujné železo slúžilo na tisícoraké účely, preto kováctvo ako základné remeslo bolo takmer v každej dedine. Činnosť kováčov bola zviazaná predovšetkým s potrebami poľnohospodárskej práce. Ako každé tradičné remeslo, aj kováctvo malo svoj fortiel, generáciami nadobudnuté pracovné poznatky a skúsenosti. Všimnime si postup práce pri okovaní kolesa. Ráv sa ohýba za studena a tým sa súčasne odmeria obvod kolesa. Keď sa kovaním docieli kruhový tvar, do biela rozžeravené železo sa spojí. Stačí iba malé navlhčenie vodou pred stretnutím horúceho kovu s drevom. Skúsenosť majstra aj bez meracích prístrojov zaručuje, že ráv je natoľko teplý, že sa dá navliec na koleso, ale nie taký horúci, aby drevo kolesa pod ním horelo. Opäť dotyk s vodou, ktorá prudko schladí obruč, aby pevne a natrvalo zovrela oblúk kolesa. Znovu voda a koleso. Tentoraz vo funkcii výrobného prostriedku v hámroch, ktoré boli prvotnou mechanizáciou ťažkej kováckej práce. Táto kovácka práca vyžadovala osobitnú remeselnú zručnosť a cit pre materiál, aby údery buchara formovali tvar budúceho výrobku a zároveň sa zachovala požadovaná hrúbka a sila vykutého kovu. Hámre stáli v horských dolinách, kde hlavným zdrojom energie
bola prudko tečúca voda. A v blízkom okolí banských miest, kde bola zase surovinová základňa. Kedysi známe boli hámre pri Banskej Štiavnici a Banskej Bystrici a najslávnejšie, ktoré pracovali až donedávna, stáli v Medzevskej doline medzi Rožňavou a Košicami. V hámroch sa vyrábali sekery, motiky, lopaty, čakany a iné pracovné nástroje spôsobom manufaktúrnej výroby. Kovospracujúci priemysel prevzal ich výrobu a klepot hámrov v horských dolinách stíchol. Dnes už iba archívne snímky zachovali svedectvo o kováčskej zručnosti majstrov hámorníkov. Kováčské remeslo nebolo iba mechanickou prácou. Tvar vyrobených predmetov musel zodpovedať funkčným požiadavkám a bolo ctižiadosťou majstra, aby jeho výrobky mali aj jeho vlastný rukopis. Ako v každom tradičnom remesle, našlo sa tu miesto aj pre estetické cítenie, pre drobný ornament, ktorý skrášľoval hmotu kovu. Najmä kovania furmanských vozov sa pretekali vo výzdobe, ktorá sa vytvárala razením do horúceho kovu. Horúcou žiarou rozstavený podajný kov nadobúda v rukách ľudových remeselníkov aj tvary ozdobných predmetov. Z kovaného železa sa robili mreže okien, kovania dverí, ktoré v dekoratívnych formách chránili majetok, spevňovali i skrášľovali príbytok. Dekoratívne predmety z trvácneho kovu sú aj dnes vyhľadávanými remeselnými produktami a skúsenosti ľudových majstrov poskytujú technologické zázemie aj pri tvorbe úžitkového umenia. Osobitným remeslom, pri ktorom sa narába s kovom, je výroba zvoncov. Zvonce ľudových remeselníkov sú dvojaké, plechové a liaté. Sledujme na snímkach z filmového archívu výrobu plechových zvoncov u nebohého majstra Kenereša z Jelšavy a jeho žiaka pivničiara Piklu zo Zázrivej. Zvonce sa vyrábajú z oceľového plechu, na ktorý sa podľa šablóny prenáša požadovaný tvar zvonca. Správny tvar a hrúbka plechu majú vplyv na zvukové kvality zvonca. Vyoblenie sa robí zastudena. Podľa skúsenosti ľudových majstrov každý úder železným kladivom škodí hlasu, preto sa zvonec pukluje v drevenej forme, dreveným kladivom. Najlepší hlas má vtedy, keď na ňom poznať najmenej úderov.
Železné kladivo sa používa iba pri nitovaní do seba spojených strán. Pri každom formovaní tvaru sa zvonca dotýka iba drevo. Po vyhotovení základného tvaru zvonca sa vykuje držiak, na ktorom bude z jednej strany uško srdca a na druhú sa upevní remeň. Po skončení mechanických prác pripraví sa materiál na vypaľovanie a kalenie. Hrnčiarska hlina sa dôkladne premiesi zousenými plevami. Z nej sa robí ohňovzdorný obal zvonca. Tak ako jednotlivé časti zvonca, aj tieto hlinené pagáče majú svoje pomenovanie. To, čo obaľuje steny zvonca a jeho plecia, nazýva sa kabát. Klobúk uzavrie hrdlo. Ak má vysoké ucho, obalí sa náušnicou. Do klobúka sa urobí otvor, ktorý je potrebný pri ďalšej manipulácii. Do obalených zvoncov sa nasypú mosadzné piliny, aby zaletovali mechanické spoje. V hniezde kováckej vihne sa zvonce letujú pri teplote 600 až 900 stupňov. Podľa rozžeravenej farby musí majster zvonkár poznať, či sa mosac roztopila a vytiahnuť zvonec v pravej chvíli, aby sa neprepálil plech a nepoškodili jeho akustické vlastnosti. Na zemi sa zvonce ešte poobracajú, aby rozstavená mosac zaliala všetky spoje a utvoril sa tak dokonalý rezonančný priestor. Napokon sa zvonec studenou vodou zakalí, aby plech stvrdol a mal zvonivý zvuk. Posledným mechanickým úkonom je výroba srdiečka, ktoré rozozvučí kov.
Keď už má zvonec svoj lesk a hladké steny, príde najdôležitejší tvorivý úkon – ladenie. Ide pri ňom o dve veci. Dosiahnuť kvalitný hlas a požadovanú výšku. Podmienkou čistého hlasu je, aby okraje hrdla boli rovné, tvorili kruh a zvonec bol mechanicky dokonalý. Výška sa ladí skúsmo, hľadaním hlasu tým, že sa prehýba sklon hrany, kde udiera srdce. Série zvoncov majú svoje stupnice, ktoré sa preferujú v jednotlivých krajoch. Kováči, zvonkári sú vlastne výrobcami hudobných nástrojov. Tematicky príbuzná je výroba liatých zvoncov, nazývaných spiežovce. Materiálom je rozstavená zlúčenina medi, cínu a olova. Kedysi sa pridávalo aj striebro, ktoré dávalo spiežovcom jasný tón. Mimoriadne dôležitá je výroba hlinených foriem, ktoré sa skladajú z vonkajšej a vnútornej časti. Medzi ne sa leje rozstavený kov. Aj výroba liatých zvoncov je zanikajúce remeslo. Majster Šrol z Liptovského Mikuláša je posledným výrobcom. K remeslám narábajúcim s kovom patrilo aj drotárstvo. Drotár pracoval s kovom bez ohňa. Dielňu nosil na chrbte, putoval z dediny na dedinu, ponúkal svoju prácu a príliš často sa živil žobrotou. Drotári pochádzali z najchudobnejších krajov na Kysuciach, priľahlom Považí a na severnom Spiši. Zručnejší drotári vedeli okrem plátania a drôtovania hrncov vyrábať aj umelecké predmety z drôtu. Vo filmovom archíve v spravodajskom šote o drotároch zachovala sa vzácna snímka medzinárodne uznávaného veľkého tvorcu tohto filigránskeho remesla Jozefa Holánika.
Technikou pletenia z prútia vyrábal z pocinkovaných, postriebrených i pozlátených drôtov rozličné dekoratívne a užitkové predmety. Pletenie z drôtu bolo rozšírené najmä medzi kysuckými drotármi. Obľúbeným sortimentom boli detské hračky, podnosy a držiaky na kuchynský riad, lyžičníky, vešiaky i samostatné dekoratívne predmety. Výroba zohýbaného drvotu ožila aj v súčasnosti. Slúži predovšetkým na tvorbu predmetov každodennej potreby. A zručné ruky vedia drvot jednoduchými spôsobmi sformovať do rozličných ornamentov a dať výrobkom okrasné tvary. Tradičné skúsenosti práce s drvotom sa dnes využívajú na výrobu šperkov, inšpirovaných ľudovými predlohami. Výroba mnohých kovových šperkov zanikla. Zachované muzeálne doklady svedčia o umných rukách, ktoré vedeli dať tvrdému kovu krehké podoby trvácnych hodnôt.